Práce na novostavbe telocvične pri základnej škole vo Veľkých Bieliciach pokročili. V prvom októbrovom týždni sa stavebná spoločnosť pustila do osadenia strešnej krytiny. Minulý týždeň sa montovali strešné panely sendvičové. Momentálne sa ukotvujú a dokončujú sa klampiarske práce na paneloch. Ide sa montovať prepájacia chodba, zakrývať a robiť podlahy. My sme si tam potrebovali doplniť nejaké veci, ako je napríklad internet, ako sú rozhlas, zvonenie a kamerový systém. Všetko už máme predpripravené. Stavbári sa aktuálne venujú nanášaniu omietok a realizácii hrubej elektroinštalácie. Nasleduje betón a šporov. Na dozvy by sme to chceli tak na 90% ukončiť tú stavbu. Ešte nás čaká dlhá cesta, pretože potrebujeme zariadiť aj šatne, kabinet pre učiteľa a tú telocvičňu potrebujeme dovybaviť do spokojného stavu. Otvorenie moderného objektu, ktorý by mal slúžiť aj verejnosti, je zatiaľ naplánované na február. Aktuálne do konca októbra cvičia buď vonku, ak ešte počasie dovoluje, alebo na chodbe cvičia a potom od novembra sa budú presúvať každý druhý týždeň na základnú školu Radovana Kaufmana. Na novostavbu získalo mesto dotáciu z Fondu na podporu športu vo výške 837 000 eur. Z vlastných zdrojov použilo takmer 424 000 eur.